Ahojte. Tak konečne aj nejaký videozáznam o tom, ako som dal dokopy moje staré kolesa. A tuto vidíte akurát, akými tyčami som dával dole. S týmito tyčami to akože to sú originálne zhadzovanie gum z diskov. Veľmi jednoduché a príjemná robota s týmito tyčami. A hlavne žiadne naťahovanie, preťahovanie. A tieto majory sa akože ľahko vyzú a nie je to kryštálovské koleso. 28 predsa nie je to také veľké. Toto vidíte, tak pekne podberem a prehodím gumu za disk. Jednou rukou natáčať, jednou rukou páči, nie je to úplne ideálne, ale hneď sa to vyhodilo a mohol sa začať brúsiť obidve kolesa pekne. Ako teraz, keď už viem, že koľko je s tým roboty na vybrúsenie, tak dám to asi hneď vypieskovať a mal by som svätý pokoj a nezabíjal by som na tom toľko času. Tu som už konečne nastriekať základnú farbu. Tu ide mi pár kapiek kapoto, po zaschnutí pomaly jemným šmirglom ešte zabrúsim a bude to ňoňoňo. Striekal som to s týmto. Spodná je farba, horné je riedidlo, voľaké jemné. Takže zajtra môže ísť vrchná farba konečne na to. Bola to dvojzložková základná farba a hlavne taký pieskový film to malo, že dobre na to chytala ďalšia farba. Tam na tom žltom kybliku som mal lak, už úplne vrchný, finálny a toto už je po zalakovaní, ak sa to pekne lesklo, ak to oživilo tú farbu. Bola to Honda Milano Red farba a tu som už kúpil pneumatiky od Kultoru Agri 20. Kus ma vyšiel nejakých 330 € alebo 320, neviem ti presne povedať teraz už. Po zlave dokonca. A tu som si to už pekne očistil, obrúsil, natrel základnou farbou, nech to nedávam na tú hrdzu. A loktajt som dával na zatvrdnutie závitov, nech je to poistené, akože s touto hlavičkou som to zakontroloval a ešte som chcel, aby to trocha aj zalepilo, nech sa to náhodou nevyvibruje, tá hlavička. O to mi hlavne išlo. Dúfam, že to bude držať, uvidíme pri oraní, jak to ukáže. Tu sinátor mi pekne podával a už sa to pomaly nahádzovalo to koleso. Už som ho pekne natiahol a dotiahol na fest. Po 4 rokoch naštartovaný.